Začalo to pred 6 rokmi. Čiste náhodou s vlastným psom som šla na prechádzku a priplietol sa mi pod nohy malý pes. Tak som ho bez rozmýšľania zobrala domov a opatrila som ho a vlastne takto začalo. Samozrejme aj dovtedy sa sem tam vyskytol nejaký tulák, ktorého sme prechovali 2-3 dní a umiestnili, ale pravidelnejšie to robíme od toho 90. roku. O týchto psíkov sa staráme vlastne s mamou rovnako. Jeden deň je to u mňa viacej, druhý deň je to u mami viacej, podľa toho, kto má viacej toho voľného času. Teraz momentálne máme 10 psov, 9 je túlavých, prišílených a jeden je dovolenkový. No, prichádzame k ním rôznym spôsobom. Niektorých nájdeme pri venčení na prechádzke na ulici, kde odchádzame treba s 2-3 a vraciame sa so 6. Niektorých preberáme zo slobody zvierat, keď ich psychické, ako nejaké také, by som to povedala. Proste keď nie sú psychicky na tom tak dobré, aby mohli byť v klietke, že potrebujú opateru v byte. Niektorých nachádzam priviazaných o zábradlie, tu na Pavlače, keď prídem z práce, tak si nájdem tu darček. No a takým všelijakým spôsobom. Niektorých sme doslovne ukradli s zlým pánom. No, nechcem dávať nejaký návod na kradnutie psov, to je moja špecialita. No ale tak zatiaľ sme to urobili v 2 prípadoch. No. Jedného sme vzali a pri bude sme nechali plyšového psa, aby majiteľ si uvedomil, že jemu stačí plyšový pes a nie živý tvor. A druhého, toho sme si vystriehli na ulici, keď ho páni pustili samého venčiť. Pomohla nám náhoda, zrazilo ho auto pred našimi očami a kým bol taký omráčený, tak sme sa ho ujali a doniesli ho domov. On sa už dlhšie túlal po ulici a nikdy sa nedal chytiť, bol veľmi nedôverčivý. Odtedy je u nás. Jeden z posledných prípadov bolo, že približne 3-4 mesačné štenia sme odobrali priamo tu narkomanom v dome, pretože ho mlátili. Tak boli sme toho svedkom, tak sme ho okamžite toho štenia zobrali a už je umiestnené u dobrých ľudí. No, tento psíček má okolo 16 rokov. Našli sme ho po jednej letnej búrke ráno v jame plnej vody, na poli utopený. Či mu do tej jamy niekto pomohol alebo spadol tam sám, tak to nám už nikto nepovie. Dožíva u nás svoj život. Už je starý, bez zuby. Takže je prakticky neumiestniteľný. Ostane u nás až do smrti. Tento čínsky palácový pes, ten sa našiel na ulici. Keď sa vypátral majiteľ, tak ten udal dôvod jeho vyhodenia na ulicu, že všetkých pokúsal v rodine. No to prišiel až po 3 rokoch jeho života. Je u nás už asi 2 mesiace, zatiaľ nikoho nepokúsal. Myslím, že to ani nevie. Včera sme boli svedkom toho, že mládenec okolo 16 rokov roztočil ako vrtuľu ratlíka na obojku. No a na dcerinu otázku, že či ho to baví, tak sa ohromne na tom zabával a nevidel vo svojom čine absolútne nič akože zlého. Nebol to jeho pes, bol to priateľkým pes, ktorá odišla si niečo kúpiť a keď sa majiteľka psa vrátila, tak nejak jej to nevadilo, dokonca nám povedala, že sa máme starať o svojich psov. Ďalší taký prípad surového zaobchádzania so zvieraťom sme mali, že skupina výrazkov mladistvých na námestí Slobody chytila mačičku a zavoskovali jej všetky 4 labky do orechových škrupiniek. Ohromnú zábavu mali z toho, keď mačka na tých dlaždiciach na námestí sa šmíkala. Nikto z okolo idúcich nezasiahol, čiste náhodou vyšla okolo policajná hliadka, ktorá zabránila ďalšiemu tomuto vyčíňaniu. Mačku zobrali, k veterinárovi je umiestnená na slobode zvierat. Pevne dúfam, že prípad bude mať dohru. Sa mi stalo pred rokom, že mi do práce behol pes s čerstvo vypichnutým okom. Páchateľ sa samozrejme nenašiel, i keď sme teda po ňom hneď pátrali. Pes sa dlho liečil, bol u nás vyše roka. Bol to nemecký ovčiak, štenia nemeckého ovčiaka. Teraz máme v opatere malú fenku.
Je to kríženec pravdepodobne jazvečíka, ktorú tiež niekto priviazal o výfuk auta a šofér, nevediac o tom, že čo má pod autom, tak ťahali niekoľko metrov za sebou, kým teda ho upozornili ľudia, že čo má za sebou. Pes je u nás, v Opatere, no a je prakticky neumiestniteľný tiež, pretože sa šialene bojí aut a vôbec ulice. Uteká z vodíka. Pravdepodobne dožije u nás. Najotrasnejší prípad, čo sme mali, bol kríženec Ríšava Fenka Fatima, ktorú majiteľ pravdepodobne za to, že čakala mladé, vyhodil z auta. Mala zlomenú nohu, bola u nás v Opatere, nohu jej operovali, medzi tým sa narodili dve šteniatka. Jedno je umiestnené a druhé sme si nechali. Fenka po 5 mesiacoch v našej Opatere našla miesto na Orave. Dúfam, že sa má dobre. Taký človek, ktorý je v podstate zbabelec a bojí sa udrieť seberovného, aby nejako vyventiloval tú svoju zlosť, tak samozrejme, že si vyvrší zlosť na bezbrannom, veď je ľahšie udrieť bezbranné zviera, alebo dieťa, alebo ženu proste. A cíti sa možno hrdinom, možno mu to dobre robí. Ja neviem, ale títo ľudia sú podľa môjho názoru veľmi nebezpeční, lebo obyčajne kriminálny čin začína týraním zvieraťa v detskom veku. Koľko psov prešlo mojimi rukami, zo začiatku som to nepočítala. Až potom tak približne okolo tých 400-450 to určite bude. Možno viac, možno menej. Tí, ktorí sú nejako psychicky alebo fyzicky poznačení, alebo majú takú smolu, že sú veľmi škaredí, alebo sú starí, tak zostávajú už u nás na dožitie, lebo sú jednoducho neumiestniteľní. Nikto ich nechce. Kríženec, ktorý je trošku krajší, alebo je štenia, alebo čistokrvný pes, má šancu sa umiestniť pomerne rýchlo, ale títo chudáci už obyčajne ostávajú u nás. Chov viacerých psov samozrejme spôsobuje veľa problémov, jednak finančných, a hlavne to zabera strašne veľa času. Treba skoro ráno vstávať, keď chcem stihnúť prísť na čas do práce, musím vstávať už pred tou 5 hodinou rannou, aby sa vyvenčili, aby sa nakrmili a po práci samozrejme čo najrýchlejšie domov, pretože už čakajú zase na prechádzku, zase varenie, krmenie, znova na prechádzku a takýto kolobeh, nepoznáme sviatky, piatky, dovolenky. Keď pomôžem tomu psíkovi, mám v sebe pocit tomu, že som niekomu pomohla. Je to také isté, aké by niekto pomohol dieťaťu. Je to isté. Ja pomôžem bezbrannému zvieraťu, ktorý potrebuje tú pomoc. A vlastne ten vďačný pohľad, ktorý potom na mňa to zviera dá, alebo ten psíček, tak to ma vtedy urobí takou šťastnou. To mi dáva ten dobrý pocit, že som niekomu pomohla. Mám 2 deti, som rozvedená, pretože muži majú 2 veľmi dobré vlastnosti. Jeden pije a druhý behá za ženami a ten tretí má obidve vlastnosti naraz ako spojené v sebe, takže žiadny výber, treba sa s nimi rozviesť. Ja som otca nikdy nevidela. Ja som sa narodila, on sa neprišiel ani na mňa vlastne pozrieť a nepoznám ho vôbec. Mala som vlastne staršieho brata, ktorý mi ho nahradil, ktorý sa o mňa staral, pomáhal mi. Niekedy ma aj pokarhal, keď som urobila zlo, takže vlastne mi ho nahradzal on a mama taktiež, takže nikdy mi otec nechýbal. Nikdy som nemala ten pocit, že by mi otec chýbal.
Nemám pocit, že by som si so psami nahradzala nejakú samotu, pretože mám dosť iných záľub, pracovné povinnosti a jedno s druhým. Ja nemám čas nad tým rozmýšľať, že či som sama alebo nie. Moja mama má mňa a psíkov. Brat už neobrat sa oženil. To už nie je nás. Čo? Úplne normálny, bežný život. Každý druhý človek žije taký život ako ja, takže nemám pocit nejakej krivdy od života. Každý jeden tvor okrem človeka vie oceniť, keď mu niekto pomôže. A teda pes, hlavne zo všetkých teda tvorov takýchto štvornohých, pes vie to najviac vám ukázať, že teda vám za niečo je vďačný. Túlavý pes, keď si ho vezmete z ulice, tak predovšetkým sa snaží vás nestratiť. Ako pomôžete, ako nakrmíte ho, už mu nie je zima, už ho nikto nebije, neohrozuje ho žiadne auto alebo nejaký pubertálny výrastok, ktorý sa mu snaží ublížiť a proste vás považuje za svojho pána. Dáva vám to najavo, no už od vás nechce nikdy odísť. Preto je ich ťažké potom umiestňovať v podlom čase ako ďalšiemu človeku už natrvalo, lebo jemu to nevysvetlíte. Hlavne záleží podľa toho, že ako je dlho u mňa. Tí, ktorí sú niekoľko dní alebo 2-3 týždne, tak to je ešte v pohode, to nový pán, to si ľahko zvykne. Horšie je to, keď máme psa niekoľko mesiacov u seba, tak to už je teda horšie. Ťažko si zvykajú. Keď nájdem psíkovi domov a prídu si pre neho noví majitelia, z jednej strany som rada, že sa nájde dobrý domov, ale z druhej strany mi je smutno a nechcem ho moc dať, ale väčšinou sa dohodnem s týmito ľuďmi, že sa môžem chodiť na neho pozerať a keď vidím, že ten pes sa tam má naozaj dobre, tak sa s ním potom pomaličky rozlúčim. My s dcerou osobne sme mali 2 také prípady, že sa nám vrátili psi. Jedného nám vrátili zo Žiliny, lebo tak nariekal, že jednoducho s ním nebolo k vydržaniu. A tak nám ho vrátili a o pár dní si našiel znova nový domov. A tam už bol v poriadku, tam ho mali radi. Tam boli malé deti, tak on bol naučený na malé deti, tam tak si rýchlejšie zvykol. Ďalší pes, ten sa vracal sám, ten nechcel od nás odísť a chcel nastúpiť na vlak a vrátiť sa naspäť. No a ešte jeden prípad sme mali, psa sme vyviezli na Moravu k novým majiteľom a za pár dní sme ho našli v Bratislave. Akým spôsobom sa dostal, lebo majiteľia ho zúfalo naháňali a hľadali ho, akým spôsobom sa dostal do Bratislavy, tak to je nám podnes deň záhadou. Prídem z práce, už keď odomkýnam, predovšetkým si položím tašky s nejakým krehkým nákupom nabok, hodne nabok, pretože to príde lavína. Ja otvorím dvere a lavína. Jeden cez druhého skáču, snažia sa dostať čo najvyššie, aby mi oblízli tvár, aby som ich zobrala na ruky a potom už keď to priveľmi dlho trvá, tak sa pobijú. Ani jeden chlap nie je taký, ktorý by ma tak natešene vítal, keby som prišla z roboty ako tí psi. Takže už len kvôli tomu natešenému vítaniu by som nemenila. Ja tie zvieratá milujem a to nie len psov a mačky, ale proste každého takého tvorečka, lebo si to zaslúžia. A niekedy viac ako niektorí ľudia. Najsmutnejšia som vtedy, keď musím nejakého psíka zavrieť do klietky, že mu nemôžem poskytnúť domov alebo opateru, že to musím nechať. Vtedy mi je do plaču. Mali sme zo pár prípadov za tie roky, čo pracujem takto s túlavými zvieratami, že sme boli nútení utratiť niektoré zvieratá.
Bola to mačka pre starobu, bola u nás 11 rokov a už kĺby jej odchádzali, nevládala vyskočiť už pred psami na skriňu a tak. Potom starý pes, ktorý bol po psinke. Potom Kólia, ktorá už bola veľmi stará a nevládala na zlomenú nohu. Vtedy som veľmi plakala za ňou a doteraz na ňu spomínam. A niekedy ešte vyrovnem slzečku za ňou, keď si na ňu spomeniem. Viete, čo to je? Mladého, krásneho psa dať utratiť len preto, že ho nikto nechce a že ho nejaký darebak vyhodil na ulicu. To je to najhoršie, čo môže byť. Zoberiem ho z ulice, postaram sa o ňoho, vyliečím ho. Doktor sa snaží. Vyrastie z neho krásavec, dáte ho inzerovať niekoľko razy do televízie a nakoniec sa nikto nenájde, alebo príde niekto a slúbi, že si ho vezme a viac sa neukáže. Ľudia, ktorí hovoria, že by sa malo niečo robiť s túlavými psami, majú po jednej stránke pravdu, pretože niekedy tá moja práca sa mi zdá ako nosenie vody do mora. Pretože ja ich 4 donesiem domov a na druhý deň na tej istej ulici sú ďalší 5. A niekedy mám 100 chutí zobrať toho majiteľa a dať ho utratiť, aby vedel, aké to je. Lebo keď si ide kúpiť auto, tak bude rok predtým rozmýšľať, aké auto si kúpi, akú značku, akú farbu a bude špiritizovať okolo toho, rozmýšľať a je to iba auto. Vec bez duše. A pes, predsa to je živý tvor. A decko povie, mama, táto, ja chcem psa, ideme na burzu, vezmeme si pekné šteniatko, za týždeň ho vyhodíme na ulicu, veď prečo nie? Decku sme splnili jeho želanie, ale psíček sa vycikal, obhryzal koberec, prípadne drahú topánku, tak kam s ním von na ulicu? So slobodou zvierat spolupracujeme takisto viacera. Robíme teda akože sami odchyt z ulice aj, ale keď treba, tak vypomôžeme teda, že zoberieme. Posledne sme zobrali 5 naraz odtiaľ na dočasné umiestnenie k nám, lebo boli po chorobe a psychicky to ťažko znášali, tú klietku. Bolo ich tam aj veľa v tých klietkach. A ja som momentálne doma mala ich pomenej, tak sme 5 naraz odtiaľ zobrali. Pomáham im pri venčení, pri umiestňovaní psíkov, pri ich opatere, keď sú v zlom zdravotnom stave. Sloboda zvierat robí, čo môže, snažia sa, ale teda tiež majú obmedzené priestory a ruky, každý z nich má len 2. Tak sa snažím ako tak aspoň niečo, čo nájdem na ulici, zobrať, ošetriť a postúpiť novému majiteľovi. Čo hovoria ľudia? Keď ma vidia so svorkou psov, no tak označili ma za blázna. To nie len cudzí ľudia, ktorí ma vôbec nepoznajú, ale taký názor je u mnohých mojich kolegov a kolegyň v práci. Aj rodina si to myslí. Tak ale to je v podstate jedno. Dôležité je to, čo si o tom myslím ja. Predovšetkým zviera naučí človeka zodpovednosti, to v prvom rade. Pretože keď máte zviera, tak jednoducho musíte robiť. Neexistuje, že to neurobíte, lebo zviera to vyžaduje. Sú to živé tvory, je s nimi zábava a je to také, aspoň mne sa ten byt nezdá prázdny, keď tam pobehuje niečo živé. A ja mám rada taký chaos, ako keď sa každému motá popod nohy. A je veľa kriku okolo toho a proste žijeme. Nenudíme sa.
chcela by som to naučiť aj moje deti, aby sa starali o zvieratá, aby im pomáhali a vždy budem mať psa. Prečo to robím? No, to vlastne ani sama neviem. No, vždy som mala psov, odjak živa, od malička. Mám vlastného psa, ktorý má pravdepodobne rakovinu. Skrátka, na vlastných psov nemám šťastie. Ja som zvyknutá na psov. Od malička sme mali vždy nejakých psov a keď idem na prechádzku so psom a ide okolo mňa nejaký taký úbožiak, tak ja nedokážem okolo neho prejsť alebo zahnať ho, aby, nedaj Bože, tomu môjmu niečo neurobil alebo aby od neho niečo nechytil. Je to veľmi jednoduché. Stačí len zobrať toho psa, poskytnúť mu prvú pomoc, dať mu jesť, dať ho zaočkovať a potom pár dní si ho ponechať a postarať sa o nového majiteľa. Nie je to také veľmi ťažké, ako sa to zdá. No. Ja to robím už roky a som spokojná, že proste môžem tým zvieratám pomôcť. Niekto to robiť musí.